Meste obhacovali kultúrne a športové podujatia. Mnohí z nich bolo jednorazového charakteru a upadli do zabudnutia. Z tých, čo sa viackrát opakovali, vynikajú motocyklové preteky na plochej dráhe. Keď sa hrstka nadšencov v našej Žarnovici upísala motocyklovým pretekom na plochej dráhe. Svoj sen dokázali premeniť skutočnosť
A vďaka ďalším generáciám, do ktorých ste patrili aj vy tu prítomní, to trvá až do dnešných dní. Z iniciatívy priaznícov motoristického športu sa popri organizovaní najrôznejších podujatí postupne dobudoval štadión, na miesto pôvodného zázemia postaveného z dreva pribudla budova so sociálnymi zariadeniami, klubovými priestormi a parkoviskom pretekárskych motocyklov na jej terase, dve tribúny, pozrúčenie, bezpečnostné prvky, svetelná zvuková signalizácia a ďalšie vylepšenia. Ražovická plocha dráha má vo svojej obdivuhodnej histórii, ale aj časy, ktoré jej príliš neprijali. Prežila tyfusovú epidémiu, chronický nedostatok finančných prostriedkov, zmenu spoločenských pomerov, rozdelenie federácie či pandémiu covidu. Niekoľko už pripravených podujatí nedovolilo útočne nepriaznivé počasie. Či sa však našli obetavci ako vy, ktorí neležali na srdci len do Čarnovice a nepripustili za ani dlhoročné tradície. Popri osvedčených funkcionárov začali vyrastať generácie výborných pretekárov. Aj vy, čo ste tu prítomní, patríte k tým, čo sa presadzovali za vyšším pretekom Zlatej prírody Slovenského národného povstania, zasahovali ste významným spôsobom do pretekov majstrovstiev Československa, vydali ste viaceré CD výsledky na pretekov v zahraničí, podujatia svetových a európskych šampionátov. Majstrovstvá Slovenska bolo výnimkou, keď sa medzi medailistov nepribojoval niekto iný ako Žarnovičan. Ako sa hovorí, že nie radosti, aby v nej nebola aspoň kvapka horkosti. Tak radosti úspechov natiahli niekedy vaše zranenie. Že sme tu dnes, je nespochybnilne tom zásluhou otca a syna Zdena a Martina Vaculíka. Profesionálnym prístupom. Žarnovická plocha dráha nebola prvou na území Slovenska. Väčšinou svojej histórie a dnes je jedinou na Slovensku. Stala sa najstarším slovenským motoristickým podujatím vôbec. Doteraz sa na nej uskutočnilo 300 najrôznejších podujatí, 10 z nich patrí do kategórie kontinentálnych a svetových šampionátov. Počet organizovaných ročníkov Zlatej prírody Slovenského národného povstania sa blíži číslu 60. Vám a ďalším žijúcim najvýznamnejším funkcionárom by som sa chcela mene svojom, mene vedenia mesta poďakovať, čo ste pre plochu dráhu Žarnovici vykonali. Aby k Žarnovici prívlastok mesto ploché dráhy patrilo aj naďalej. Ďakujem za pozornosť. Je mi cťou, že sa vám teda môžem prihovárať na tomto mieste v dni alebo deň, kedy si pripomíname 70 rokov plochej dráhy. Tá Žarnovická si prežila neskutočne veľa. Má za sebou obdobia najväčšej slávy, ale aj úpadku, progresu aj regresu. Za tým, že ako jediná na Slovensku prežila tieto obdobia, treba vidieť neskutočné množstvo ľudí, ktorí jej obetovali veľa času, sily a energie. Pri čítaní historických správ, článkov či programov pretekov, pri tomto sa chcem zvláštne poďakovať pánovi Treščákovi, vďaka ktorému máme všetky tieto články a vďaka ktorému máme všetky tieto výsledky. Ale aj pri spomínaní zainteresovaných si človek uvedomí, že sú to stovky ľudí, ktorí boli aktívnou súčasťou tejto bohatej histórie. Neboli by sme tým s námi nielen na celom Slovensku, ale aj za jeho hranicami. Veď vďaka ním je Žarnovica mestom plochej dráhy. Pevne verím, že história tohto športu bude v našom meste pokračovať ešte dlhé roky, 10 ročia. Pred 70 rokov plochej dráhy nás zavezuje k ďalšej zodpovednosti pokračovať v tejto tradícii. Vtedy musia ísť bokom aj mnohé osobné či rodinné povinnosti a musí sa pracovať na zachovaní plochej dráhy. Ešte raz sa chcem poďakovať aj mestu Žarnovica, že podporuje plochú dráhu Slovenskej motocyklovej federácii, sponzorom a v neposlednom rade aj vám, bývalým činovníkom a plochodrážnikom, bez ktorých by sme tu neboli, bez ktorých by sme nemohli zorganizovať takéto významné podujatie a nemohli fungovať aj ďalej. Tak ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Ocenených je ich 26. Mnohí ste tu, mnohí ste sa odkladali zo zdravotných dôvodov, z osobných dôvodov, že potom o pol tretej, ktorých prečítam, pôjdu so mňou vlastne na tú hlavnú tribúnu. Ostatní podľa toho, ako majú vstupenky, tak pôjdu sa usadiť tiež na hlavnú tribúnu.
Takže ja by som prečítala mená, text nebudem čítať, text bude vlastne potom na pláci prečítaný. Akurátne máme tu pána Tibora Popraca, ktorý má úctyhodný cez 90 rokov, s tým, že vlastne on už zo zdravotných dôvodov nemôže absolvovať tú cestu pred hlavnú tribúnu, tak ako prečítam tie mená, jeho by sme potom ocenili tu. Takže potom je to podľa abecedy, aby nikto nemal pochybnosti, že prečo je práve prvý alebo posledný. Takže pán Jozef Daniel, Kamil Danko, pán Jan Duranka, inžinier Štefán Foltán, doktor Dušan Greger, Tibor Poprac, Zdenek Repisky, inžinier Milan Šovčík, Jozef Tabernaus, inžinier Jozef Tereščák. No a pretekári, pán Ludovít Bartfaj, pán Vladimír Ceglédy, pán Jan Daniel, inžinier Jan Danihel, pán Ivan Dedina, pán Gašpar Forgáč, pán Miloslav Forgáč, pán Jaroslav Gavenda, pán Lubomír Jedek, pán Vojtech Mihálik, pán Dušan Morávek, pán David Pacalaj, pán Michal Tomka, pán Pavol Tonhauser, pán Zeno Vaculík a pán Martin Vaculík. Takže potom poprosím, čo som prečítala a ste tu, o podrete prejdeme pre tú hlavnú tribúnu. A teraz poprosím pána Popraca, Tibora Popraca, tým, čo zabezpečovali technické služby na štadióne a počas pretekov na plochej dráhe. Takže pán Popraca. Som veľmi rada, že ste prišli. Vy, fanúšikovia Plochej dráhy, viete veľmi veľa o tejto histórii, viete o tom, ako sa to začalo, viete o tom, ako to bolo. Thank you.
oficiálny program podujatia venovaného 70. rokom Plochej dráhy v Žarnovici. Vedenia Národného mesta vás vítam pri mimoriadnej vzácnej príležitosti. Motocyklové preteky na Plochej dráhy v Žarnovici si práve pripomínajú 70-ročné jubileum. Vďaka Plochej dráhe máme dnes tento športový stánok, kde viaceré generácie funkcionárov organizovali toľky pretekov. Tým, čo sa o to všetko zaslúžili. Že sa Žarnovica vďaka ním dostala do povedomia nie len doma, ale aj vo svete. Jedinej Plochej dráhe a súčasne najstaršiemu motoristickému športovému podujatiu na Slovensku, ako aj všetkým fanúšikom, by som chcela zaželať veľa šťastných okamihov na dnešnom podujatí a veľa úspešných podujatí v rokoch budúcich. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem tým, čo sa na takúto dlhotrvajúcu tradíciu v našom meste najviac zaslúžili. Zakladajúci členovia, ale aj viacerí ďalší, či už činovníci alebo pretekári, žiaľ nie sú už medzi nami a nemôžeme ich žiadnym spôsobom odmeniť. Prvého mi dovolte predstaviť pána Jozefa Daniela. Venoval sa príprave dráhy, tréningom a pretekom už v 80. rokoch a v prípade potreby tak robí aj doteraz. Ďalším ocenením je pán doktor Dušan Greger. Zapájal sa do činnosti na Plochej dráhy od 80 rokov a potom podporoval Plochú dráhu aj ako primátor mesta. Ďalší je pán Zdeněk Repiský, člen kolektívu od 90. rokov, donedávna predseda automotoklubu Plochá dráha a riaditeľ pretekov. Ďalší je pán inžinier Jozef Treščák. Pri Plochej dráhe sa pohybuje od roku 1967, venoval sa najmä propagácii a hlasateľskej činnosti. Prvý majster Slovenska pochádzajúci zo Žarnovice, súčasne tretí zo Zlaté pilky SNP 1970. Ďalším je pán Vladimír Ceglevi, ktorý sa dnes dožíva 80 rokov, zároveň blahoželáme. Je to jeden z prvých začínajúcich rídzo-žarnovických pretekárov, raz druhý a dvakrát tretí majstrovstvá Slovenska a neskorší tréner. Ďalším ocenením je pán Ján Daniel. Začal pretekať v roku 1971 a dodnes pôsobí ako tréner. Najlepší pretekár družstva Žarnovice v 70. rokoch, dvojnásobný majster Slovenska, finalista Zlatej prilby SNP a prvý účastník majstrovstiev sveta jednotlivcov do Žarnovice. Ivan Dedina mladší, ktorý zároveň prevezme cenu aj za svojho otca, Ivana Dedina staršieho. Ten bol najlepším pretekárom družstva Žarnovica v začiatkoch, trojnásobný majster Slovenska zo 60. rokov. Odchovanec Brzezolu v roku 1996 štartoval s licenciou Slovenskej motocyklovej federácie, vyhral predkolo majstrovstiev sveta jednotlivcov a zlatú prilbu SNP. Ďalším je pán Dušan Morávek. Trojnásobný majster Slovenska, dvakrát piatý na zlatej prilbe SNP, keď mu tesne unikol finále.
Ďalším je pán Dávid Patalaj, vnuk Zdena Vaculíka, majster Slovenska juniorov, tretí v majstrovstvách Českej republiky do 19 rokov, majster Českej republiky juniorských družstiev. Ďalším pán Michal Tomka, druhý v majstrovstvách Českej republiky do 19 rokov, majster Českej republiky juniorských družstiev. Československu. Šiestý najlepší na dlhej plochej dráhe, po dva roky štartoval v majstrovstvách sveta na dlhej dráhe. Trojnásobný majster Slovenska, dvojnásobný bronzový finalista zlatej trubky SMP. Zdeno Vaculík, najlepší slovenský pretekár na plochej dráhe v ročí. Druhé miesto v majstrovstvách Československa juniorov, bol štvornásobný majster Slovenska, na zlatej prilbe SMP obsadil druhé, tretie a štvrté miesto, štartoval aj v majstrovstvách sveta jednotlivcov a v majstrovstvách Európy na tráve. Ďalším je pán Martin Vaculík. Dráhe všetkých čias. 5-krát majster Slovenska, 6-krát víťaz zlatej prilby SMP, 3. miesto v majstrovstvách Európy juniorov, 2-krát 5. miesto v majstrovstvách sveta juniorov, majster Európy, 5. miesto v majstrovstvách sveta jednotlivcov Speedway Grand Prix, 6 víťazných Grand Prix a ďalšie tituly v Českej republike, Poľsku a Švédsku. Dovolte mi opäť spomenúť aj tých významných pretekárov, ktorí sa nemohli osobne zúčastniť dnešných oslav. Prvým je pán inžinier Jan Danihel, majster Slovenska, dvojnásobný finalista zlatej prilby SMP z toho raz tretí najlepší. Už ako junior sa dostal do širšieho reprezentačného výberu Československa. Aj dnešný jubilant 70-ročný reprezentant, ktorý si aj ešte pamätá, ktorý odstiel aj ako náhradník v tých posledných rokoch. Anton Vásek! Hoková spolu s Hodrušankou.
Ešte raz týmto spôsobom ďakujem a ocenujem za všetko, čo pre plochú dráhu a naše mesto urobili svojou obetavou a svedomitou činnosťou. Je vždy po každé sérii uvidíme jednu rozjížďku do 125 kubických centimetrů. Šéf trenéra Skrýly Akademie stojí 6letý Lukáš Ondruš. No a ještě také máme na startě možná budoucí naději slovenské ploché dráhy dalšího pokračovatele toho slavného rodu Vaculíků, Maxima Vaculíka. Samozřejmě nakonec se svou pověstnou 54 v dnešním závodě ovšem startovní číslo 3. Momentálně čtvrtý nejlepší závodník na světě, Martin Vaculík! A to už to bude místa, nechám letos to získala. Pevně věřím tomu, že letos už to prostě Martin Vaculík ne.
super, Maťo, dobre. Hrdý Vicko, vítam pred nebeského syna. Mesiarský dvor, predajne slovenského mesa, výroba a predaj domácich údených výrobkov. Ďalším sponzorom je pán Miloš Tadian, výkon. Kompletem před malou chviličkou. To je naše závodní.